Vítajte v magazíne Živé IT. Volám sa Paulína a prevediem vás novinkami uplynulého týždňa zo sveta telekomunikácií, internetu a technológií. Microsoft zverejnil nové informácie o základnej verzii balíka Office s názvom Starter. Na nových počítačoch sa bude ponúkať zadarmo, no pri používaní sa bude zobrazovať reklama. Najčastejšie vo forme propagácie iných programov, ktoré v tejto verzii balíka nie sú. Reklama sa bude meniť každých 45 sekúnd. Office 2010 Starter bude obsahovať len dve aplikácie z hlavného balíka. Textový editor Word a tabulkový kalkulátor Excel. Používatelia sa budú musieť obmedziť aj pri úprave dokumentov. Napríklad chýba možnosť vkladania komentárov či podpora makier. V Exceli budú chýbať grafy. Starter bude ale vedieť otvoriť i komplexné zošity alebo dokumenty. Nedostupné funkcie sa budú dať odomknúť elektronickým zakúpením vyššej verzie balíka Office 2010. Verzia Starter na nových počítačoch nahradí balík Works. Microsoft očakáva, že Starter by mal byť v krátkom čase na 80% nových počítačov. Apple po uvedení tabletu iPad prichádza s ďalšími novinkami. Nezvyčajne v tichosti aktualizoval svoje prenosné počítače triedy MacBook Pro. Zmeny sa udiali predovšetkým vo vnútri. Pribudli nové procesory, zvýšila sa výdrž. Napríklad pri najmenšom 13-palcovom MacBooku Pro výdrž stúpne zo 7 na 10 hodín. Po novom je 13-palcový MacBook Pro dostupný s dvoma procesormi Intel Core 2 Duo. Jeden je taktovaný na 2,4 a druhý na 2,66 GHz. Grafiku dostala na starost Nvidia GeForce 320M s 256 MB videopamäte. Modely MacBook Pro s 15-palcovými displejmi ponúknú nové procesory Intel Core i5. Budú taktované na 2,4 alebo 2,53 GHz. Najvýkonnejší model v ponuke sa bude spoliehať na Core i7 s taktom 2,66 GHz. Základom sú 4 GB RAM, integrovaná grafika s diskrétnou Nvidia GeForce GT 330M. Najvyššie modely vedia ponúknuť pevný disk s kapacitou 0,5 TB a lesklý displej s rozlíšením 1920 na 1200 bodov. Uplynulý týždeň bol mimoriadne bohatý na nové mobilné telefóny. Do boja o používateľov vstúpil aj Microsoft, ktorý prvý raz v histórii predstavil svoje vlastné mobilné telefóny. Novinky ukázali aj Nokia a Sony Ericsson. Pozrime si všetky novinky. Fínska Nokia predstavila nové modely C3, C6 a C5. Všetky tri majú hardvérovú QWERTY klávesnicu a v prvom rade majú ponúknuť pohodlnú prácu s textom a ovládanie sociálnych sietí. Na sociálne siete sú zamerané aj dve novinky od Sony Ericssonu. Prichádzajú s netradičnými názvami Xylo a Spyro. Oba telefóny sú vybavené 3,5 mm jack konektorom na pripojenie slúchadiel a Walkman prehrávačom novej generácie. Po rokoch špekulácií sme sa tento týždeň dočkali prvých mobilných telefónov, ktoré budú predávané pod hlavičkou Microsoftu. V Redmonde ich nazvali Kin1 a Kin2. Rovnako ako predchádzajúce novinky, aj tieto budú zamerané na prácu s textom a sociálne siete. Vo výbave im preto nechýba hardvérová QWERTY klávesnica a dotykový displej. Všetky novinky by sa mali dostať do predaja na prelome 2. a 3. štvrťroku. Orange od stredy zvýšil maximálnu teoretickú rýchlosť sťahovania dát vo svojej 3G sieti na 14,4 megabitov za sekundu. Nová maximálna rýchlosť bude zo začiatku dostupná používateľom najvyššieho tarifného programu mobilný Orange Internet Premium. Maximálne rýchlosti pre ostatné programy MOI sa nemenia, ostávajú na hodnotách od 1,5 do 7,2 megabitov za sekundu. Pre využitie HSDPA s rýchlosťou 14,4 megabitov za sekundu je potrebné mať nový modem, ktorý takúto rýchlosť podporuje. Orange preto zaraďuje do ponuky modem Huawei E182 za 1 euro pre najvyšší dátový program. Na novú maximálnu rýchlosť je v súčasnosti pripravených 60% 3G siete Orange. Postupne chce operátor takto zrýchliť celú sieť. To je na dnes všetko, vidíme sa budúci týždeň.